Semičko. Ale nič. Ty varuni. To čo tam vešaš, Fanči? Niekomu uletel dekel? Utálej surek 1969. Ale to ja som nikde videl. Nebo slyšel? Inak ja tež. To bude nejaké mijavské príslovie, nie? Zdeno. Kutálej súdek a čo? Však to musí mať nejaký koniec, nejakú pointu, nejakú radu do života, nie? Pán Čia, co vlastne ide, prosím vás? Čo ja viem, našla som to v sklade, ale kuči sa mi to sem nehodí. No nehodí. Ježiš, však ja si spomínam. Kutálej súdek je predsa tá súťaž. Súťaž? Áno, súťaž. To sa kutáleli súdy, odťahal to až do Turej. Môj deno mi o tom vyprávial, no. On s kamošmi dokutálal súdek ako prvý, takže to vyhral. Blbosť! Jaká blbosť? Toto byla trofej pro víťaza, takže si ju berem dom. Dávaj. Však dobre, ber si ju, fakt sa to sem nehodí. Až na to, že kutálej súdek nevyhral tvoj dedo, ale starý Marcínek. S denou dedo? Presne tak. Ešte pol roka nám o tom každý den vykládal, jak ten súdek kutálel, jak taký draci. Však kutálel. No jasne, proto si mi to vybavilo, kdy nám dedo o tom povídal. Spomínam, bravel, že súd sa mu skotulial až dole do potoka. A vyberali ho, tuším, konským zápravom. Cesne. Magorina. To čo tu splietate? Nemôj dedo jasne vyprávial, že to vyhralo? No hele, my tři tady plus pan Benčík tvrdíme něco jiného, takže je to naše, dávej. Toto zabu. Daj to sem ti, vravím, brechni, je to... Sakra, dej to sem, je to... Já už jsem řekl poslední slovo, dej to sem. To nebo čo, nebo čo, čo, co je? Nechaj ho. Keď chce mať doma zavesenú cudziu trofej, chvástať sa... Ty piční baraní, vole. Nejaký drzí, je? Ale kašli na neho, Indy. Aj no tak, no. Toľko hádania sa kvôli jednej haraburde. Však, no, tak nech si ju domov zebere, ten lepší. Lepší v čom? V čom, v čom? Kutálený súdka.